Ahoj, v dnešnom dieli by som vám chcel ukázať novinku v bitke o Československo. Ide o pravidla klanov, že každý klan, aspoň tie lepšie klany majú nejaké pravidlá, ako postupovať vo vojne, ako dotovať a podobne. A nie všetko sa zmestí do popisu klanu, tak som vytvoril takúto časť, ktorá vám v podstate vie zjednodušiť túto prácu. Jednoducho si napíšete pravidlá, veď môžem vám napríklad ukázať moje, ktoré sme testovali. Čiže ako vidíte, máte pravidlá klanu, tie je napísaný donate, čo má robiť vo vojnách, čo má robiť, ako sa má správať. A tým pádom, keby ste mali každú jednu túto vetu alebo niečo napísať každému, tak po týždni, keď povedzme sa vám otočí nejakých 20 nových ľudí, tak už je to dosť otravné. Práve z toho dôvodu som vytvoril tieto pravidla, ktoré stačí v podstate jednoducho vytvoriť a jednotlivých hráčov iba usmerniť teda na stránku. Že poďme si teda vysvetliť, ako to funguje, že zadáte v bitke o Československo na stránke Bratislava King.sk svoj klan, tak klanu, ktorý ste dávali pri registrácii. Momentálne ide o testovací, takže aby ste videli, sa teda prihlasíme. Počkáme chvíľu, kým to zošrotuje. No a tu sme teda na tej úvodnej obrazovke, kde vidíte vaše úspešnosti vo vojnách. Ak teda pridávate štatistiky z vojen, tak sa vám tu krásne ukazuje tá úspešnosť. Vidíte, že testovaciemu klanu sa moc nedarí. A momentálne 10 prehier v rade, ale tak to je len testovačka, lebo to test skúšam. No a máte tu teda možnosť upraviť popis a pravidel klanu. Takže klikneme si sem. A tu už vidíte vlastne tú možnosť upraviť popis, kde si môžete zmeniť teda počet pohárov, per klanu, to od akého levelu beriete hráčov aj od akého počtu pohárov. Takisto viete si zmeniť tu ten popis klanu. Nastavil som to na troška viac písmen, čiže sa tam kľudne môžete rozpísať, môžete si tam kľudne nejakú históriu klanu napísať alebo niečo. A takisto tu pribudla aj možnosť webu klanu. Ak máte teda nejaký iný web, povedzme napríklad váš facebookový účet, tak môžete ho sem kľudne dať, tým pádom ľudia budú vedieť jednoduchšie sa cez to kliknutím a rovno otvoriť. A čo je teraz hlavné, je táto sekcia, kde máte teda možnosť vytvoriť pravidlá klanu. Pravidlá som rozvrstvil na nejakých 5 kategórií. Je vlastne na vás, koľko tých kategórií si otvoríte. Ako vidíte, tu stačí vám len zakliknúť, že chcete prijať ďalšiu a vidíte, že máte tu krásne 5 kategórií. Každá kategória má svoj nadpis a potom máte 10 pravidel, ktoré môžete teda pridávať a samozrejme odoberať. Napíšeme si to teda, aby bolo teda vidieť, že dáme napríklad donate, napíšeme to veľkým. Pravidlo číslo 1, dávať aspoň 200 jednotiek za týždeň. Dáme si tam nejaké iné, dávať to najlepšie, čo mám. A povedzme kategóriu číslo 2 si dáme to správanie. Nadávam. Je ďalšie. Neurážam. Každé toto jedno pravidlo môže mať 150 písmen, čiže tam môžete toho napísať viac. Je už teda, hovorím, je to na vás, koľko to máte. A vlastne ako náhle to máte teda pridané všetko, tak to uložíte. Keď už máte vytvorené pravidlo a tak sa vám
táto stránka zmení. V podstate jedine s čím je iná je to, že už tu máte predpísané to, čo tu máte vložené. Toto sa dá jednoducho zmazať tým, že dáte resetovať kategóriu, automaticky sa celá kategória zmaže. Čiže aj ten nadpis, aj všetky pravidlá. Ak chcete povedzme iba jedno pravidlo zmazať, tu si dáme taký testík, dáte tu odstrániť a vidíte, že teda už len to jedno pravidlo zmizlo. Ak sa chcete zbaviť celej kategórie, takisto ako náhle zmažete tú prvú kategóriu celú, keď ju vyresetujete, tak sa vám tu zobrazí už vytvoriť pravidlá, nakoľko nebudete mať momentálne nič vytvorené, takže sa nemusíte báť nejak zlaknúť, všetko je to úplne jednoduché. Teraz si ukážeme vlastne, akým spôsobom odkázať svojich hráčov na tieto pravidlá, že vyberete si teda bitka o Československo, je tu zoznam klanov a buď hráč si teda vybere cez tento zoznam váš klan, ktorý si klikne, alebo ho môžete priamo odkázať, vlastne taký vylepšovák som vymyslel, že keď si otvoríte túto stránku toho vašeho klanu, máte tuto napísaný hore otáznik, ID sa rovná 1. Vám stačí zadať iba Bratislava King SK lomené otáznik klan sa rovná a to číslo vaše, ktoré je na odkaz na váš klan. Vidíte, že ma to zase hodilo na tú istú stránku, kde teda je vidieť celý popis, stav posledných vojen a takisto aj úspešnosť tých vojen. No a tu máte hore odkaz na pravidlá klanu. Ako vidíte, pekne tu je napísaný ten donate, to čo som všetko písal, takisto aj to správanie. Je to pekne oddelené, každé to jedno pravidlo je tiež pekne označené bodečkou na začiatku, takže je to krásne vidieť. A spravil som taký vylepšovák, kde vlastne môžete, alebo nemusíte to využívať, je to už na vás, ako sa dohodnete. Vlastne každý, kto si prečíta tieto vaše pravidlá, môže to potvrdiť svojim nickom a hashtagom. A takisto si vie vybrať hodnosť, akú má. Aby sme si to ukázali, takže dáme, že testovač a je tu jeden testovací hashtag, ktorý tam dáme a vybere si, že je napríklad Elder. Samozrejme to, čo si tu vybere svoju hodnosť, tak to neznamená, že tá hodnosť tam je reálne v tej hre. Potom si ukážeme teda, akým spôsobom sa to dá zmeniť. No a dá to teda potvrdiť. Ako náhle vlastne ten hráč takto potvrdí, tak sa mu to pekne uloží, môže odísť zo stránky a už nič viac v podstate nemusí robiť. A vy ako náhle prídete na túto stránku, prihlásite sa, dáte si zoznam klanov a otvoríte si svoj klan. Zatiaľ je to takto, pribudne to určite aj na tej hlavnej stránke. Je tu zoznam hráčov. Ten zoznam hráčov si vie kdokoľvek rozkliknúť. Vidíte, že je tam zatiaľ len jeden. Ako náhle pri blackliste, alebo teda v kolónke blacklist je výkričník, že klikneme na ten výkričník pri tom blackliste a krásne si pozrieme teda hráča, že sa nachádza na blackliste. Vidíte povedzme jeho pôvodné meno, aký má level, keď bol pridaný na blacklist a dôvod, prečo odišiel. To, že je to troška rozhádzané, si teraz nevšimajte, budem sa tomu venovať, nakoľko sa minul troška zľad stránky, tak sa niektoré veci porozhadzovali. Čiže takýmto spôsobom si krásne viete hneď rovno otestovať vašich nových hráčov. A takisto máte možnosť kliknúť priamo na nick
A len v tom prípade, že ste prihlásení teda do tohto systému, ak nie, tak sa vám vlastne zobrazí iba táto tabuľka, nič viac neuvidíte. Tým, že kliknete na nick, tak sa vám vlastne kompletne zobrazí tento hráč, takisto vám napíše ten blacklist, čo sa stalo. Vidíte teda jeho nick, vidíte tu jeho ten hashtag a vidíte jeho hodnosť. Túto časť mám zatiaľ len tak šťastí nedokončenú, že ako náhle ju dorobím, tak v ďalšom videu vám ukážem, akým spôsobom sa bude dať meniť niektoré tieto údaje. Ešte taká novinka vlastne na stránke, ako náhle uvidíte niekde túto ikonku z tej informácie, tak viete, že vlastne je k tejto časti nejaké video, ktoré sme robili, vlastne, ktoré vám popisuje, akým spôsobom povedzme v tejto časti pridať voľnu do štatistík. Čiže viete si to kedykoľvek otvoriť, keď náhodou zabudnete a pozrieť. Dúfam, že táto novinka vám pomôže a pokiaľ by vás teda niečo napadlo, čo by sme mohli pridať na našu stránku, tak mi kľudne môžete napísať komentár pod video, alebo tu na stránke máme fórum. Myslím si, že je tu sekcia Bitka o Československo, kde teda aj tieto novinky popisujeme, takisto tam pridávame aj tieto videá a zároveň mi tam povedzme môžete nechať nejaký ten odkaz na seba, poprípade ak by niečo bolo zle, tak kľudne napíšte, ja sa to pokúsim čo najrýchlejšie opraviť.